Na prvý pohľad nenápadný, ale ide o skvost. Starý most v Liptovskom Hrádku, ktorý je spojenicou s Vysokými Tatrami, predstavuje po technickej stránke priam konštrukčný unikát. Navyše má pútavú a krvavú históriu. Na pohľad je to úplne obyčajný most, odborník však vidí iné. Laicky povedané, tento most nevisí vo vzduchu vďaka vo vnútri k sebe napnutým lanám, ale držia ho oceľové prúty. Pri rozpätí 55 metrov ide o extrém, ktorý aj v dnešnej dobe vyráža dých. Týmto rozpätím prekračuje bežne používané rozpätia pre tento typ mostov až dvojnásobne. A to má tento most už takmer 70 rokov. Pútavá je nielen jeho konštrukcia, ale aj história. V Mestskom archíve sme zistili, že ho v 1941 postavili vojnoví zajaci v rámci Hitlerových plánov. Na stavbe pracovalo 1200 tvorníkov a 1000 Židov. Tieto práce zodpovedali požiadavkám nemeckého velenia na prípravu vojny. Keď potom Nemci vojnu prehrávali, nacisti ho na ústupe chceli vyhodiť do vzduchu. Tomuto osudu nakoniec unikol vďaka partizánskej skupine, ktorá ho zachránila. Stalo to však 11 životov. Dnes je most zanedbaný, vynikajúca práca ho však doslova drží nad vodou. Tým, že jeho tvar plne kopíruje statické požiadavky, tak práve toto jednoduché efektívne riešenie zaručilo, že ešte stále prejazdný. Čo bude ďalej s mostom, dnes asi ešte nikto nevie povedať. Ak však ostane bez povšimnutia, ďalších 70 rokov by už nemusel vydržať. Z Liptovského Hrádku Ľubo Fronko, televízia Markíza.